Čaute všetci, ja vás vítam pri ďalšom videu. Toto nebude video o testovaní, aj keď som veľmi chcel jedno urobiť ešte v septembri, bohužiaľ nestihol som, ale s čím som sa s vami chcel podeliť alebo vám takto povedať je to, že kto ma poznáte, tak viete, že ja som dlhé roky hral hadzanu. Každý pohyb mi bol svojím spôsobom veľmi blízky. Mňa baví behať po vonku, mňa baví futbal, hadzana, basketbal, proste baví ma plávanie, baví ma behanie, baví ma bicykel. Naozaj z každého rožku trošku ma niečo baví a preto mi príde veľmi divné, čo sa stalo. Čo sa stalo je to, že kedysi som vyzeral nejako takto, ako bol to pík mojej nejakej kariéry, akože po fyzickej stránke, čo sa týka postavy. Vtedy to bolo, že som chudol z cca 100 kg na nejakých 87-86 a toto bol výsledok. Potom som nejak na cvičenie akože zanevrel, chodil som cvičiť, ale nechcelo sa mi, čiže ma to nejak nebavilo, nedokázal som si nájsť v tom takúto rutínu, proste dneska je utorok, idem cvičiť alebo také niečo. Začal som pomaly priberať. Ten problém bol v tom, že potom som začal cvičiť vlastne minulý rok. Tá forma, ktorú som ukazoval, bola v roku 2021, takéto niečo, či dosť dávno. No odtedy sa to nejak akože hýbalo, priberal som, ale som to nejak neriešil. Potom som začal cvičiť minulý rok, schudol som nejaké 2, 3, 4 kg, hej, proste klasika cvičením. No len čo sa stalo potom? Tento rok prestal som cítiť tú vášeň, tú pôvodnú alebo nejakú tú chuť ku cvičeniu. No a tým pádom som prestal cvičiť, že úplne. Totálka. Prestal som úplne aj behať, začal som viac stagnovať, prestal som sa hýbať, zlenivel som, proste som zlenivel. A bolo mi to veľmi podozrivé, pretože človek ako ja, ktorý má rád pohyb, sa na neho nevykašľal len tak akože z ničoho nič. V podstate bola to strata disciplíny a motivácie. Hovoril som si, že na čo budem chodiť cvičiť. Kedysi, keď som išiel cvičiť, tak som si hovoril, že super, dneska sa rozbijem, dám si taký a taký cvik, skúsim možno nejakú maximálku na nejakú alebo partiu. No a teraz som to nemal. Teraz som mal to, že na čo ja pôjdem vlastne cvičiť, keď sa mi nechce. Pôjdem sa tam zmordovať, potom ďalšie 2 dni to budem rozdýchavať. Bál som sa ako keby toho zlyhania, čo ma čaká, keď po takej dlhej dobe zase navštívim posilovňu. Sa to zo mnou nejak ťahlo. Došlo to do toho bodu, že v auguste som bol behať. Nehovorím, že som nejaký extra bežec alebo niečo také, ale keď som chodieval behať pravidelne a naozaj som sa tomu venoval, bol som aj o mnoho ľahší, tak som behal 10 km, behával som 10 km a čas som mal niečo okolo 4:44:50. Nice. Všetko to priberanie pripisujem hlavne tomu, že keď som prestal hrať hadzanu úplne, tak stratil som obrovské množstvo nejakého pohybu. Bol 20. október, to bolo pár dní dozadu, alebo 19. alebo takéto niečo a ja som si už povedal, že s tým musím niečo robiť. Ja som sa postavil na váhu, odvážil som sa odvážiť sa, no a svietilo tam... Tak to řekni! 112,6. Čože? Kto ma pozná, tak vie, že som proste pribral, naozaj mám obrovské brucho, mám obrovské boky, som veľký a vadí mi to. Tým, že to číslo, tých 112,6 je na moju výšku a démonické by som povedal, mám 178 cm. Vtedy ma to tak najviac zarazilo, keď mi to začalo sťažovať každodenné činnosti. Nehovorím, že sa neviem otočiť alebo postaviť alebo takéto niečo, ale človek, ktorý bol zvyknutý na to, že keď si obuje bežecké topánky, zabehne 10 km s dobrým časom. Človek, ktorý pôjde do posilovne, tak niečo aj dvihne, to znamená, že aj nejaká cieľa tam je. No a z tohto komplexného hľadiska mi to začalo vadiť, pretože veľa z týchto vecí už by som teraz nedokázal. A strašne ma to zamrzelo, keďže mám 27 rokov, ten potenciál tam akože je. Tam ani nejde o to, že by som jedol proste McDonald's alebo nejaké fast foodové jedla, že každý deň. Išlo o to, že menil som aj prácu, samozrejme, išiel som z práce, kde stojíte na nohách, do práce, kde väčšinou sedíte na zadku. Proste vymizol mi pohyb do života. To mi je veľmi ľúto, napriek tomu, že na tých, keď idem na dovolenku alebo keď sa idem prejsť, tak naozaj je to veľa krokov alebo veľa kilometrov. Avšak z dlhodobého hľadiska je to, no na dovolenku nechodíte každý mesiac a prechádzať sa nechodíte tiež každý deň, súdni, keď sa vám nechce, súdni, keď napríklad prší a podobne. Veľmi ma to sklamalo, že mi takto pohyb vymizol zo života a ja z toho nevidím nikoho iného, len seba, pretože mi to veľmi ľúto. Nakoľko pohyb mám rád, robí ma šťastným a ten pocit tých endorfínov po vykonanej záťaži je neopísateľný a neodmysliteľný. Práve preto som sa vlastne rozhodol teraz aj v októbri, že budem natáčať takéto, nie že vlogy, ale bude toho viac. Chcel by som natáčať nejakú tú moju premenu, nazvime to. Chcel by som to dať. Tak toto čo dal?
a práve preto som začal spoluprácu s jedným trénerom, volá sa Marek Maňko. On sa na tú stravu pozerá alebo na to cvičenie ako na celok. To znamená, že to nie je len hluk nejakých fyzických alebo psychických faktorov. On sa zaoberá tým cvičením alebo tým zdravým životným štýlom, to nazvime, z toho fyzického pohľadu, psychologického, zároveň z pohľadu financií, pretože nie každý si môže napríklad kupovať denne nejaké kvalitné hovädzie mäso a podobne, čiže aj z tohto hľadiska a z takého praktického, pretože myslím si, že na Slovensku máme strašne veľa výživových poradcov a veľmi málo tých, ktorí naozaj vedia poradiť a zahrnúť každý aspekt vášho života do vášho jedálnička. Naozaj tá práca je zatiaľ akože veľmi sa mi páči ten prístup. Tým, že ide aj o to, ktoré potraviny vám chutia viac, ktoré potraviny vám chutia menej, na čo ste zvyknutí viac, na čo ste zvyknutí menej. Samozrejme, sme len ľudia, máme radi dať si aj pizzu, máme radi dať si aj burger, máme radi dať si segedínsky od mamky a máme radi dať si aj rezne so šalátom. A všetky tieto veci sú zahrnuté už v tých prvotných konzultáciách s Marekom. Nastavíme to naozaj na moju mieru, aby mi to vyhovalo, aby to bolo dlhodobo udržateľné, pretože vtedy, keď som schudol tých 12 kg, tak bolo to super, ale nebolo to pre mňa dlhodobo udržateľné. Mal som vtedy pocit, že som veľmi striktne držaný nejakého jednotného konceptu a každá odbočka je zlá. Ale to je to, čo som akurát hovoril, že všetci sme ľudia, všetci chceme nejak fungovať, chceme ísť napríklad na narodeninovú oslavu a dať si či už pivo alebo nejaký chlebíček alebo niečo podobné. Čiže nie je to len o tom jesť kurácie z rýžou a tak ďalej a tak ďalej. Zatiaľ sa mi tá spolupráca javí ako veľmi pozitívna. Začali sme prednedávnom, čiže nejaké akože výsledky alebo niečo také tu ešte nebudú. To by som takéto videá dávať každý týždeň. Koho to bude zaujímať, bude to pozerať. Koho to zaujímať nebude, pozerať to nebude. Čiže koho to zaujíma, ďakujem vám za to, že to pozeráte. Cieľom je schudnúť teraz, ako až je divné to číslo, ale približne 20 až 30 kg. Čože? Pretože ja som naozaj toho nižšieho vzrastu, no a necítim sa dobre, som z toho frustrovaný, ale môžem za to iba ja. Budem sem potom dávať aj možno nejaké recepty, ktoré vás inšpirujú, to môže aj vám chutiť a mohli by ste si to urobiť. Budem dávať aj nejaké akože videá z tréningov, potom ako sa s Marekom dohodnem, že tie cviky robím vôbec aj dobre, alebo teda si ma otestuje na nejakých cvikoch. Že toľko asi k tomuto videu. Natáčam to už asi 10 minút presne teraz. Môžete mi do komentára napísať, či mi držíte palce alebo nie. Ja sám sebe držím palce, pretože tu teda nastupuje, teraz bola motivácia, lebo som pribral ako sviňa. Čiže nastupuje motivácia a potom bude tá disciplína. Ako som hovoril, není to len o tom jesť kurácie s rýžou, je to aj o tom dať si aj burger alebo pizzu alebo také niečo. A nepríde mi múdre, kebyže to urobím napríklad, že tretí deň. OK, ja jem zdravo, tak raz za čas môžem. Ešte som nič nedosiahol a už by som sa mal odmeňovať, mi nedáva vôbec zmysel ani logiku. Čiže asi toľko. Ja ďakujem každému, kto si pozrie toto video. Budem predbežne, alebo nie že predbežne, budem sa snažiť potom robiť aj teda viac tých cestovateľských, ako sledujú ma len kamaráti, ale je veľmi príjemné počuť, keď sa im to video páči, alebo tie videá sa im páčia a už sa ma aj pár ľudí reálne opýtalo, že kedy bude ďalšie, čo ma tak zahrialo pri srdci, čo je až neuveriteľné, by ste mi ani neverili, ale teším sa z toho. Držte mi palce, ideme road to 85 kg približne, alebo tých 87, uvidíme, kam to potiahneme. Spolupráca je zatiaľ nastavená na 3 mesiace, ale tomu, že s Marekom budeme pracovať dlhodobo, pretože ja som mu aj povedal, že môjim cieľom nie je úplne schudnúť, ale môjim cieľom je pochopiť moje telo. Hej, pretože o tom to je, ja nepotrebujem trénera a ani si ho neplatím kvôli tomu, aby o 3 mesiace sme si podali ruky, že super, schudol si 20 kg. Nenaučil som sa pracovať so svojím telom a podobne. Potrebujem vedieť, ako moje telo reaguje na jednotlivé potraviny, na jednotlivé zmeny. Ide o toho lepšie pochopiť. Mne nejde ani tak primárne o to schudnúť. Áno, je to dôležité, je to veľmi dôležitá súčasť tohto celého procesu, ale primárnymi cieľmi je cítiť sa dobre, vrátiť pohyb do môjho života, mať kvalitnejší spánok je pre mňa veľmi, veľmi dôležité. Byť vitálnejší, nebyť toľko unavený, zlepšiť si citlivosť na inzulín a tak ďalej, ale to si potom budeme rozoberať, ako to na mňa vplýva počas toho procesu. Nebudem to predĺžovať, ďakujem všetkým, kto chcete, môžete dať like, kto chcete, môžete dať odber, komu sa to páčilo, no a môžete dať do komentu vedieť, že či budete možno pozerať tento typ videa alebo nie. Ďakujem ešte raz a majte sa, majte pekný zvyšok dňa. Ahojte.